Vítajte vo vašej novej slovenskej televízii. V televízii, ktorá sa na vás pozerá. Je tu nový začiatok slovenskej televízie. Štartujeme správami slovenskej televízie. Prezident Rudolf Schuster v novoročnom prejave opäť kritizoval vládu. Vítanie nového roka u nás prevádzal hustý dážď a netradične teplé počasie. Úderom polnoci vstúpilo Slovensko do 12. roka samostatnej štátnosti. Želám vám pekný novoročný večer. Prezident Rudolf Schuster prichádza. Reformy sú neúspešné.
to hodnotím relatívne pozitívne. Obsahom a formou bol taký istý, na aké sme zvyknutí od pána prezidenta za posledné roky. Aj tento novoročný prejav pre mňa nebol ničím novým. Chybami z jeho vystúpení často aj riešenie, ako by si on predstavoval, napríklad riešenie reforiem. Takže napríklad dnes, takto si to predstavujem, vážení spoluobčania, v zdravotníctve a s týmto chcem predstúpiť pred vás a opätovne kandidovať. Stanoviska tam vyjadrené je zatiaľ ťažko hodnotiť, či sú posunom, pretože pán prezident túto koalíciu a túto politiku zakladal, 5 rokov ju doma i v zahraničí obhajoval, alebo či je to účelové vystúpenie smerom k voľbám. Tie veci, ktoré on nazýva už od svojho vystúpenia v parlamente svojím menom, majú svoje opodstatnenie. Treba skutočne sa Slovensku zamyslieť, ako ďalej. Pompézne ohňostroje, zborové odpočívanie. Štart bolo najmä virtuálne štúdio. V skutočnosti miestnosť s jednofarebným pozadím sa vďaka počítačovej technike mení na scénu s neobmedzenými a vizuálne atraktívnymi možnosťami. Tie prípravy boli dosť náročné a hlavne sme pracovali po nociach. Keď sme boli v Prahe pozrieť, ako pracujú naši pražskí kolegovia s virtuálnym štúdiom a povedali sme im, že ideme robiť spravodajstvo z virtuálneho štúdia, tak povedali: pánové, hluboce sa klaníme. Pracovať s touto technikou je veľká príležitosť pre každého, ale k tomu treba aj ľudské srdce. A myslím, že celý tento kolektív, čo tu je, to srdce do toho dal. Ambíciou je sa priblížiť v profesionalite, v kvalite verejnoprávnym televíziám v Európe, ktoré sú rešpektované, či už je to britská BBC, nemecká CDF alebo rakúska ORF. Nový štart však nie je len o novej technike. Slovenská televízia sa stáva televíziou, ktorá sa na svojho diváka pozerá. No a ten si na jej obrazovkách postupne nájde desiatky nových relácií. A čo STV do jej novej etapy želajú známe osobnosti? Aby ju radi zapínali, aby tam nachádzali na obidvoch programoch to, čo hľadajú a čo nikde inde nenajdu. Aby sa jej vydarili vynikajúce programy, ktoré v budúcom roku mali by formovať ľudské vnútro. No tak já doufám, že se vám to diváci ty změny líbí a vám držím palce, aby se jim to opravdu líbilo. Na záver dovoľte pridať naše novoročné želanie, aby vám v tomto roku nič nechýbalo a aby sme vám prinášali čo najviac dobrých správ. Šťastný nový rok s novou slovenskou televíziou. Christian Clavier ako krutý dobyvateľ Európy. Roboti Stevena Spielberga na troskách starého sveta. A koniec Jiřího Schellingera vo vlnách Dunaja.